Na úvod si dajme kontrolnú otázku, priatelia. Ale no tak, ešte ani neviete, aká bude a už prevraciate oči a hovoríte si, mama mia, čo ten od nás v lete chce. Takže, viete, čo majú spoločné Alfred Nobel, vynálezca dynamitu, dynamický hokej v podaní Tre Kronúr, veselé, ryšavé dievča, pipi dlhá pančucha, majster detektív Kale Blomqvist, najkrajšie bondovo blondiavé dievča Ursula Anders a napokon najslávnejšia zo slávnych, skupina ABBA? Muž odpoveď je veľmi jednoduchá. Všetci sa totižto narodili vo Švédsku a práve pre Škandinávcov je Midsommar tým najväčším sviatkom v roku. A pretože ste odpovedali správne, za odmenu vás na Midsommar aj pozývame. Ja by som chcela všetkých našich zákazníkov privítať na tomto skvelom evente Midsommar, čo je vlastne švédsky sviatok, oslava letného slnovratu. A tak ako vidíte za mnou, tak naozaj je to sviatok o zábave, o oslave leta, o tom, že sa rodina stretáva, že sú ľudia spolu a užívajú si konečne tie pekné slnečné dni, tak ako nám to vyšlo aj dnes. Vo Švédsku počas tohoto sviatku, ono je to jeden z najväčších sviatkov severských, veľké alegorické sprievody chodia, či cez mesto, dedinu, cez hlavné mesto, no je to jedno. Ale aj vy ste tu pripravili pekné atrakcie. Áno, áno, my sme mysleli na celú rodinu, pretože presne ako ste povedali, ten sviatok je o tom, že sa stretáva celá rodina, že tá rodina proste je spolu a že oslavujú. Takže a oni oslavujú do neskorých večerných hodín, čiže aj my sme pripravili či už nejaké občerstvenie alebo program, tak ako vidíte za mnou na pódiu. Ten potom vystriedame zase iným programom pre deti, divadielko, máme tu detské dielne, máme tu nejaké skákacie hrady, čiže naozaj prídu si na svoje malí aj veľkí, proste celá rodina tu vie stráviť ten deň spolu. Už ste spomínali tie atrakcie, ale ja som si všimol, už ste na všetkých boli, ale malovanie na tvár ešte ste neabsolvovali. Áno, áno, ráno v kúpeľni len ten základ, ale nejakým spôsobom to určite vyšperkujem, pôjdem si nejaký veniec upliesť, lebo pripravili sme aj takúto možnosť, že ľudia si môžu sami sa naučiť upliesť nejaký veniec, môžu sa odfotiť v našom fotokutiku. Katka, keď je pekné počasie, lebo je naozaj nádherné, slnečko svieti, tak to znamená, že keď je nádherné počasie, na slnovrat bude celé leto krásne. Viete to? Túto pranostiku nepoznám a neviem, iba pevne dúfam, že áno. Aj keď je to dneska o tej muzike, začneme týmto dresom. Nejaká srdcovka švédska hokejová reprezentácia Tre Kronor? Áno, áno, áno. Myslím si, ja som taký dlhoročný fanúšik, že keď nie je teraz Slováci, tak tí Švedi mi tak utkveli v srdiečku. Môžem to potvrdiť, je to absolútne pravda. To je dobré, lebo Švedi hrajú vynikajúci hokej, ale majú aj vynikajúcu hudbu a vy ste začali s tým Waterloo. No Napoleon by sa nepotešil, ale diváci, čo sú tu, sa potešili. Taká tá najznámejšia skupina, alebo pardon, pesnička ABBY. A myslím si, že áno, pretože oni vyhrali s tým tú Eurovíziu svojho času a to ich nakoplo do výšin. Ono, tá ABBA je to najviac predávanejšia skupina na svete. A teraz jedna otázka. Spieva sa ľahko, keďže sú to notoricky známe pesničky, alebo naopak, že aby to človek nepokazil, je to veľmi ťažké? Ako ktorá? Niektoré sú možno ľahko pre mňa, ja ich mám strašne rada a na ABBA som v podstate vyrástla, takže keď povie kapela, že ideme si pripraviť novú ABBA, tak viem, výborne, ktorú ideme dať. Takže s textami potom nie je žiadny problém. Možno niektoré sú vyššie. Máš veľmi krásne vlasy, ale keďže dneska je ten Midsommar, trošku si neuvažovala, že na blond aspoň na jeden deň? Chlapci mi hovorili, že by som si mohla minimálne zapliesť nejaký vrkoč, len to som si hovorila, že by som vyzerala skôr ako Elsa z Frozen. To by možno deti by mali radosť, ale to nie je úplne švédske. Fešanda, takým ťa slečna maluje. Ja sa ťa spýtam, že kde všade si už bola, lebo je tu veľmi veľa tých akcií. Teraz som iba prišla. A čo krásneho si dáš namalovať? Tulipán. Tulipánik sa ti najviac ľúbi zo všetkých kvetiniek? Áno. A za nami sú jahodky so šláčkou, ti už si ochutnala? Nie. Ale ľúbiš jahody? Áno. A kedy si ich pôjdeš dať? Keď mi dokreslí tulipán. A potom si ešte aj pôjdeš zaskákať na skákací hrad? Áno. Tak slečna, vám tá robota ide naozaj od ruky.
aj vo švédskych farbách ste, modré nožničky, žlté tričko, farby Tre Kronor. Čo znamenajú tieto benčeky a vôbec tieto papieriky, že tie rúže, čo z toho vyrábate, tie kvety? Tak vyrábame predovšetkým kvety najmä z toho dôvodu, že počas Midsommar v Švédsku začne taký typický pre nich strom kvitnúť, okolo ktorého tancujú, tak tým chcem aj detičkám naznačiť, čo je také typické. Tak to boli tie čelenky, ale vy niečo aj z krepového papieru vyrábate, to čo symbolizuje? Symbolizujú to opäť kvety, ktoré kvitnú vo Švédsku a ktorým sa ľudia takto môžu ozdobiť, aby aj vo Švédsku zistili, že kvitnú. Vy svojim výzorom by ste sa do toho Švédska naozaj hodili? Boli ste tam už niekedy? Nie, ale rada by som sa tam dostala. Leto je pred nami, tak nech sa vám to podarí. Ďakujem vám pekne. Lili, vidím, že ty už si pomalovaná. Ono je to nejaká mašlička, som najskôr myslel, že máš tresku tam nakreslenú, tú rybičku. Kde všade si už bola? A čo sa ti tu dneska tak najviac páčilo? Dneska sa mi tu páčilo, ako ma namalovali na tvár a ešte napríklad ako som robila takú vázu. A tuto sa mi páči trampolína. A ten veniec, čo tam robili tie slečny, to si nespravila, aby si ho dala na hlavu? Pravila. A kde ho máš? Mamina mi ho drží v taške. Aby som dobre zrátal, raz, dva, tri, štyri, štvorčlená rodinka, ste prišli oslaviť deň slnovratu alebo ten Midsommar, ako sa cítite? Výborne, nečakali sme ináč, že bude také krásne počasie, nevyzeralo ráno, ale krásne počasie vyšlo, no. Čo ste si vyskúšali, aké atrakcie? Čo si robila? Na hrade. Za hamby. Boli sme už aj na jahôdky, jahôdky sme boli vyskúšať, macika sme stretli, však? A čo ti dal, čokoládku dal? Áno. Malinka sa hamby, ale otecko sa určite hamby nebude. Príjemne strávený deň. Ale určite aj. Sme nečakali, že tu toľko toho bude, ale tak pohodej. Ešte dúfam, nejdete preč, lebo ešte kapela bude a naozaj veľmi dobre spievajú. No ale deti už musia aj spať. Tak musíme utekať. Švédsko vás neláka ako krajina pozrieť sa tam? Dúfame niekedy, keď deti budú väčšie, pôjdeme určite, ale teraz ešte nie, keď nám podrastú. Milí priatelia, či už to leto bude také typicky naše alebo severské, ono je to úplne jedno. Hlavne, že bude. A nech je sladké ako tieto jahody so šľahačkou. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.